Správny podnikateľ aj v ťažkých časoch hľadá spôsoby, ako sa udržať nad hladinou. Hľadá rozličné spôsoby, či už je to reštrukturalizácia, optimalizácia, znižovanie nákladov a podobne. Jednou z kľúčových vecí, nad ktorými by dobrý podnikateľ mal uvažovať nielen v čase krízy, ale stále, je aj diverzifikovanie jeho príjmového portfólia. Je to téma, o ktorej som už mnohokrát hovoril, či už vo svojich videách, alebo vo svojich podcastoch. No a ďalším, alebo jedným z ďalších spôsobov, ako diverzifikovať zdroje svojich príjmov, je možnosť obchodovania na burze. No a aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanále Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, rád by som sa dneska s vami porozprával o možnosti ďalšieho diverzifikovania vášho podnikateľského zárobku alebo vášho podnikateľského príjmu, a totiž o podnikaní na burze. Toto môže byť, prosím vás, taká kontroverzná téma. Ja som toto video mal v hlave už hodne dlhú dobu, ale stále som to nejakým spôsobom odkladal, až proste doba dospela k tomu, že skutočne v dnešnej dobe každý spôsob, každá možnosť, každý stream, ktorý nám môže ako podnikateľom pomôcť zarobiť nejaké to euro navyše, je žiadaný. Preto som sa aj rozhodol, že vám trošku porozprávam naozaj len také tie základy o tom, ako podnikať na burze. Respektíve, môjim zámerom v tom dnešnom videu je predstaviť vám jednu platformu, ktorá vám to podnikanie na burze umožňuje. Ja by som na začiatku chcel povedať taký ten zásadný disclaimer, ktorý pri tomto type videí je veľmi dôležité povedať. Ja nie som odborník na burzu, nie som finančný analytik, nie som finančný poradca, preto prosím vás, to, čo hovorím, nevnímajte ako nejaké odporúčanie na to, do čoho investovať, do čoho neinvestovať a tak ďalej. Nie som na to odborník, som len človek, ktorý si to vyskúšal a nejaké peniaze som na tom zarobil, nejaké peniaze som na tom prerobil. To takisto je veľmi dôležité povedať, že obchodovanie na burze je veľmi, veľmi riskantné a štatistiky, ktoré nájdete uvedené na takmer každej stránke brokera, ktorý vám umožňuje vstup na burzu, tak hovoria, že až 75% retailových obchodníkov o peniaze, ktoré na burzu investujú, tak o ne príde. Takže treba si dávať obrovský pozor na to, že keď začnete obchodovať na burze, aby ste naozaj, on sa hovorí, že aby ste tam dali do toho účtu len tie peniaze, s ktorými rátate, že ich v princípe môžete stratiť. Možno predtým, než sa dostanem k tej platforme, tak by som možno ešte rád povedal zo pár takých základných princípov, ktoré sa teda obchodovania na burze týkajú. Takže prvá tá zásadná pravdepodobnosť je, že potrebujete byť opatrný, pretože s najväčšou pravdepodobnosťou o tie peniaze prídete. Tu je to také trošku kontraproduktívne, že na jednej strane hovorím o možnosti, ako si tie peniaze zarobiť, a na druhej strane vám hneď poviem, že pravdepodobne o tie peniaze prídete. Nuž áno, taká je realita. Netreba si ťahať medové motúzy pod most alebo pozerať sa na realitu cez ružové okuliare. Skutočnosť je taká, že ono síce burza ako taká je miesto, kde tie peniaze môžete zarobiť, ale takisto je veľmi pravdepodobné, že o tie peniaze prídete. Takže velikánsky pozor si dávajte na to, ako budete obchodovať, aké stratégie si zvolíte a tak ďalej a tak ďalej. Druhá dôležitá vec. Je veľmi dôležité uvedomiť si, že je rozdiel medzi gamblingom a je rozdiel medzi obchodovaním na burze. Gambling je niečo, kedy idete niekam do krčmy, teraz už pravdepodobne asi nie, ale však gamblovať sa dá aj na internete a náhodne tam vrážate peniaze, to môže byť nejaká ruleta, poker a tak ďalej, a dúfate, že šťastie nás sa prikloní na vašu stranu a tie peniaze získate. Čiže je to čisto otázka náhody. Kdežto obchodovanie na burze, teraz či už to komodity, forex, akcie a tak ďalej, je seriózna práca, by sme mohli povedať. Áno, je to seriózna práca, pretože potrebujete veľmi veľa študovať, potrebujete poznať stratégiu, potrebujete poznať technickú analýzu, fundamentálnu analýzu, čiže potrebujete
mať veľmi, veľmi, veľmi veľa naštudovaného. No a keďže v dnešnej dobe strašne veľa ľudí sedí doma, nudia sa, tak teraz je ten správny čas investovať to do vzdelávania, do učenia sa a eventuálne aj do nejakého skúšania si toho, aké to je obchodovať na burze. Ďalšia vec je, ktorá naozaj, už som ju povedal na začiatku, alebo zopakujem ju, je, že skutočne buďte veľmi, veľmi opatrní. Ono sa hovorí, že úspech pri obchodovaní na burze, a či už je to forex alebo akcie, je predovšetkým o tom, a ako viete pracovať so svojimi emóciami, aký máte risk management, aký máte money management, a až potom je to o nejakom zisku. A problém v tomto je taký, že veľká väčšina obchodníkov práve zlyháva na tom, že nezvládajú svoje emócie, že sú nedisciplinovaní, nemajú žiadny trading plán. Ja o týchto pojmoch, o ktorých teraz hovorím, nepôjdem teraz do hĺbky, budem k tomu pripravovať možno neskôr nejaké ďalšie video rozsiahlejšie, určite o tom natočím nejaký podcast, ale naozaj vás sem poprosím, aby ste boli veľmi, veľmi opatrní, skôr sa učili, vzdelávali sa, testovali si tie stratégie na nejakých demo accountoch, na nejakých demo účtoch, ktoré takmer každý broker vám umožní. A samozrejme, až potom, keď máte, poviem, minimálne nejaké znalosti toho, ako ten trh funguje, ako tá burza funguje, ako tie akcie fungujú, čo je to take profit, stop loss a tak ďalej, tak to sú pojmy, ktoré sa jednoducho musíte naučiť. Toto skutočne nie je niečo. Tá latka, ono je síce naozaj nastavená veľmi nízko, lebo skutočne stačí veľmi málo na to, aby ste otvorili svoju prvú pozíciu, a takisto ale stačí veľmi, veľmi málo na to, aby ste aj o tú pozíciu veľmi rýchlo prišli. Čiže ešte raz opakujem to, buďte veľmi opatrní, je 75% a viac percentná šanca, že o tie peniaze prídete. A v dnešnej dobe skutočne je veľmi dôležité si dobre rozmyslieť, že do čoho tie peniaze budete investovať. Pokiaľ máte zvyšných, ja poviem, že nejakých testovacích 50-100 eur, tak to kľudne vložte na ten účet, hrajte sa s tým, hlavne sa snažte zostať v hre. To znamená, že to je ďalšie také pravidlo, ktoré súvisí s obchodovaním, je, že môžete obchodovať len dovtedy, dokiaľ máte nejaké zdroje na účte. Čiže neurobte niečo také, že sa vám zdá, že vidíte nejaký setup, ktorý vám zabezpečí 10, 20, 50% zhodnotenie toho účtu a vrazíte tam all in. V žiadnom prípade. Jedno zo základných pravidel obchodovania hovorí, že by ste mali obchodovať tú pozíciu maximálne vo výške 1% toho účtu. To znamená, že keď poviem, že máte na účte 10 eur, tak 1% je 10 centov. To znamená, že ten obchod do toho obchodu vrazíte 10 centov. Áno, keď o to prídete, tak to nie je taká nejaká veľká strata. Ale pokiaľ sa rozhodnete ísť all in a napríklad zabudnete si nastaviť stop loss, tak je veľmi rýchlo možné, že jednoducho prídete o všetko a ste out of game. Proste ste skončili. Áno, a musíte tam naliať ďalšie peniaze. Logicky. Veľmi veľa obchodníkov, ktorí práve začína, tak hovoria, že spálili 1, 2, 3 účty, to znamená, že prepálili všetky peniaze, ktoré tam mali, kým sa dostali k nejakej disciplíne, kým sa naučili nejakú konzistentnú, profitabilnú stratégiu, až im to nakoniec teda začalo vynášať. Takže na to treba naozaj byť veľmi opatrný. Ďalej, budete mať možnosť na výber z rozličných platformiem. Niektoré sú serióznejšie, niektoré sú menej seriózne. Tu na naozaj vám odporúčam urobiť si vlastný due diligence, to znamená, že preverte si tých brokerov, preverte si, či sú registrovaní, preverte si, či všetko sedí, aby ste nenaleteli na lep nejakému podvodníkovi, pretože aj v tejto oblasti práve vzhľadom na zdanie tej ľahkosti existuje strašne veľa skému, kde skutočne tie peniaze vložíte a už ich nikdy neuvidíte. Hej. Takže treba byť veľmi, veľmi opatrný. Hovorím, na jednej strane tá ilúzia toho ľahkého zárobku je skutočne niečím, za čím idú ľudia jak mucha za niečím, asi si viete domyslieť za čím. Na druhú stranu, ale práve v takýchto prípadoch treba byť veľmi, veľmi, veľmi kritický. Áno, a povedal by som, že buďte podozrievaví na programy,
indikátory, platformy rozličných guru. Buďte veľmi, veľmi kritickí, premýšľajte nad tým, čo tí ľudia hovoria, čo vám vlastne ponúkajú. Áno, to môže byť taký ten príklad, že niekto vám ponúka účasť v nejakej platforme alebo mesačné členstvo na nejakej platforme v hodnote 100 eur, 200 eur. Áno, ale ja hovorím, tých 100 alebo 200 eur, ktoré by ste dali za členský poplatok v nejakej platforme, tak môžete využiť na obchodovanie a môžete sa učiť. Nehľadiac na to, že veľká drvivá väčšina materiálu, ktoré sa týkajú obchodovania na burze, rozličných stratégií, indikátorov a tak ďalej, je v princípe voľne dostupná. Dobre, takže toľko asi taký ten warning, takéto varovanie na začiatku toho dnešného videa. Za chvíľku sa pozrieme na obrazovku môjho počítača, ukážem vám platformu IQ Options, je považovaná za celkom serióznu, solidnú. Samozrejme, vždy sa môže stať, že tam nastane nejaký zádrhel. Či do toho pôjdete alebo nepôjdete, je samozrejme na vašom rozhodnutí. Urobte si váš prieskum, urobte si vaše preskúmanie, vy sami sa rozhodnite, pre ktorú platformu pôjdete. Ja tú platformu využívam skôr pre také testovanie alebo pre také skúšanie, také vyloženie by som povedal, že hranie sa toho, pozorovanie tých trhov, akcií a tak ďalej. Takže ale hovorím, urobte si vlastný prieskum, urobte si vlastný kritický názor, ktorý je založený na faktoch, dojmoch a nie je založený na nejakom zbožnom želaní. Takže poďme sa pozrieť na tú platformu, ako vyzerá, ako sa tam obchoduje. No a pokiaľ budete mať nejaké otázky k tomuto, samozrejme, tak ich môžete dávať do komentára pod videom. Zase poviem, nie som odborník na burzu, mám ešte obrovskú dlhú cestu pred sebou, aby som sa naučil profitabilne a dlhodobo konzistentne obchodovať. Takže prosím vás, nechytajte ma za nejaké slovíčka, nesnažte sa ma nachytať na nejakých pojmoch. Samozrejme, pokiaľ niečo sa pomýlim, tak ma opravte konštruktívne, za to budem veľmi vďačný, rovnako aj diváci tohto videa. Takže z mojej strany na tomto úvode asi všetko. Jo, a ešte čo by som chcel povedať, keď už sa k vám prihováram, nezabudnite, že okrem videokanála YouTube ma môžete kontaktovať alebo sledovať moje príspevky na Instagrame, môžete sledovať moje podcasty, ktoré nájdete na Spotify alebo na ostatných platformách, nájdete ma na LinkedIne, rovnako aj na Facebooku. Všade tam som otvorený, prístupný nejakej diskusii, konštruktívnej samozrejme, pripomienkam, otázkam a tak ďalej. Takže v tomto okamžiku všetko, poďme sa pozrieť na obrazovku počítača a uvidíte, či vás to zaujme, či si poviete, áno, toto je niečo, s čím by som sa pri tom svojom aktuálnom obrovskom prebytku voľného času mohol venovať. Nachádzame sa na webovej stránke IQ Options, tam sa dostanete veľmi jednoducho, zadáte do adresného riadku iqoptions.com, presmeruje vás to akoby na európsky portál. To je veľmi dôležité, pretože IQ Options ponúka rozličné modely alebo rozlične umožňuje alebo neumožňuje človeku obchodovať v závislosti od toho, v ktorej krajine sa nachádza. Čiže ak budete pozerať aj nejaké edukačné videá na YouTube, tak môžete si všimnúť, že ľudia z niektorých iných krajín než Európska únia majú sprístupnené niektoré možnosti, ktoré Európania nemajú. Jedná sa napríklad o binárne opcie. Občas ich IQ Options povolí, občas ich nepovolí, takže toto si treba sledovať a nenechať sa tým zmiasť. Jednoducho niektoré obmedzenia, ktoré vyplývajú zo nariadenia Európskej únie, nám, Európanom, neumožňujú obchodovať takým spôsobom, ako obchodujú ľudia z nejakých iných krajín. Ale to základné, čo IQ Options ponúka, to znamená, to vidíme tu na tieto finančné inštrumenty ako Forex, akcie, krypto, komodity a ETFs, tam tá možnosť je a to je to, čo by som povedal, že týmto sa približujeme k obchodovaniu na burze práve vďaka týmto finančným inštrumentom. By the way, binárne opcie sú extrémne nebezpečné a je nesmierne vysoká pravdepodobnosť, že pokiaľ by ste sa zaplietli s binárnymi opciami, tak s najväčšou pravdepodobnosťou o tie peniaze prídete. Takže na to bacha, viete nájsť zase kopec ďalších iných brúkrov, ktorí ponúkajú binárne opcie, ale o tom hovoriť nebudeme. Takže sme na stránke IQ Options, platforma alebo broker IQ Options. Toto je inak akoby zaujímavé, že je tam nejaká platná licencia a práve je dobré
sledovať, alebo keď si budete hľadať aj nejakých iných brokerov, hľadať si tie licencie, či sú naozaj evidované patričnými úradmi, či sa skutočne nejedná o nejaký scam alebo o nejaký fake, ktorý z vás vytiahne peniaze, v živote nič z toho neuvidíte. Takže tu si môžeme otvoriť účet, buď začať obchodovať hneď, alebo si otvoriť free account. Ideme nižšie. Tu na aké sú možnosti depozitov a výberov, toto je asi najzaujímavejšia informácia, že môžeme reálne začať obchodovať s 10 eurami, čo je celkom dobrá informácia, pretože aj keby ste o tých 10 eur prišli, tak to nie je zas až taká veľká strata, ako keby ste napríklad prišli o 1000 eur, alebo 5000, alebo 10 000. Na účet, váš obchodný reálny účet sa vkladajú peniaze cez tieto možnosti, či už je to PayPal, Skrill, alebo samozrejme klasika, akákoľvek kreditná alebo debetná karta, ktorú máte, tak môžete vložiť tie peniaze. Treba si overiť takisto, naštudovať si, že aké sú podmienky na výber. Ideme nižšie, zo pár takých pripomienok k tomu. Výborné je, že máte platformu, či už je to na desktope, vo Windowse, ukážeme si ju, alebo na Macu, rovnako môžete obchodovať cez webové rozhranie, alebo na mobile a môžete si stiahnuť apku do telefónu, ja ju pomerne často využívam. Takže takisto dostanete otvorený aj practice account, kde máte slušných 10 000 a na tom sa už naozaj dá celkom slušne niečo naučiť. I keď treba podotknúť, že ten rozdiel medzi obchodovaním s reálnymi peniazmi vašimi, aj keď je to len tých smiešných 10 eur, a obchodovaním s teda fejkovými peniazmi je obrovský, pretože práve ten emočný element častokrát je zásadný v tom, aby ste robili správne rozhodnutia. Takisto je tu možnosť nejakého supportu. Myslím, že slovenčina, čeština tam nie je, ale nemecky, anglicky sa dohovoríte. Takže tu nám máte možnosť stiahnuť si tú platformu, či už je to teda na desktop alebo na mobil. Naozaj tá platforma je veľmi prívetivá, veľmi jednoduchá, ľahká na pochopenie. Takže skutočne to taký ten dobrý, nehovorím, že možno ideálny, ale veľmi dobrý z hľadiska teda toho užívateľského rozhrania. Potom nepôjdem nejak do podrobnosti toho, čo všetko tá platforma umožňuje, samozrejme nastavenie rozličných analýz, indikátorov a tak ďalej, správ, sú tam videotutoriály, naozaj tá platforma je veľmi užívateľsky ústretová, môžete si teda nastavovať nejaký risk management, to znamená, že pri otváraní pozície automaticky môžete za trailing stop, take profit, stop loss a tak ďalej. Dokonca tam majú nejakú tradingovú komunitu, v rámci ktorej môžete sledovať, kto koľko na tých obchodoch zarobil alebo skôr prerobil. Čiže tá registrácia, tam je to také triky, s čím som sa ja stretol, čo je problematické, dávajte bacha na to, že máte možnosť registrácie klasika, to znamená, že mail v kombinácii s heslom, alebo registrácia cez Facebook účet alebo cez Google. V ideálnom prípade by ste tieto prihlasovacie údaje mali mať rovnaké, aby nedošlo k tomu, že vytvoríte dva separátne účty. To znamená, že keď vám nesedia prihlasovacie údaje, to znamená, že mail a heslo s facebookovými prihlasovacími údajmi alebo s gmailovými prihlasovacími údajmi, teda googlovskými, tak je možné, že vytvoríte dva účty. A problematické je to vtedy, keď začnete posielať peniaze a potom bude ťažké vysomáriť sa s tým, že na ktorý účet vlastne tie peniaze prišli. Nakoniec sa to dá urobiť tak, že aj keď vytvoríte registráciu klasika, to znamená, že mail a heslo, a potom neskôr napríklad sa chcete prihlásiť s Facebookom a vytvoríte, nedaj Bože, dva účty, tak to môžete nejak zmeržovať, môžete to nejak spojiť alebo tie prihlasovacie údaje. Takže buď sa prihlasujete jedným, alebo sa prihlasujete druhým, respektíve buď sa registrujete cez jednu možnosť, alebo sa registrujete cez druhú možnosť. Takže bacha na to, aby ste v tom nemali zmetok. Budete potrebovať nejaké potvrdzovacie údaje, to znamená, že minimálne sa pripravte na to, že budete musieť odfotiť občianku, možno vodičský preukaz, eventuálne zaslať aj nejaký utility bill, to znamená, že účet za elektrinu alebo telefónneho operátora, aby tam ten broker, aby si teda potvrdil, že naozaj sa jedná o reálnu osobu. Nemusíte nikam chodiť, samozrejme, všetko sa dá nahrať mailom, ale treba sa pripraviť na to, že úplne to
Just a few minutes, no neviem, takých 20 minút možno to bude trvať. Takže registrujete sa, prejdete celým tým schvaľovacím procesom, úplne jednoduché to nebude, takže trpezlivosť, mať dokumenty po ruke, môžete praktikovať na tom fejkovom accounte, no a potom keď sa rozhodnete, že do toho idete, takže teda vložíte jednoducho nejaký depozit a začnete obchodovať. Tu sú nejaké ocenenia, tá platforma naozaj asi si tie ocenenia zaslúži, i keď tu the best binary options, no zrovna v tomto okamžiku, keď som pozeral na platformu, tak táto možnosť obchodovania s binárnymi opciami sa tam nenachádza. Neviem podľa akého kľúča ju tam pridávajú alebo oberajú, ale nakoniec ju až tak veľmi nepotrebujete, takže nič, z čoho by sme mohli byť smutní alebo mali byť smutní a tak ďalej. Treba si potom pozrieť naozaj, ja neviem, sklikneme na tých traderov, čo sa nám tu ukáže, alebo about a kde sú teda evidovaní, aké majú licencie. Skutočne, ale z tohto hľadiska sa zdá, že IQ Options je považované za regulérneho obchodníka a nemali by tam byť žiadne problémy s nejakou pravdivosťou alebo serióznosťou zrovna teda tohto brokera. Takže toto je homepage. Poďme sa teraz pozrieť, prejdete tým registračným procesom, že kam sa vlastne dostanete, keď už chcete ísť obchodovať. V tomto prípade sa nepozrieme na webové rozhranie, ale pozrieme sa na platformu, ktorú som si stiahol ako taký malý softver, ktorý je trošku rýchlejší, ktorý vám umožňuje teda priamo obchodovať. Takže poďme sa pozrieť na to obchodné rozhranie. Takže teraz sa nachádzam v tom mojom obchodnom rozhraní, možno zo pár takých základných informácií, že na čo sa vlastne všetko pozeráme. Predovšetkým tá kľúčová oblasť je teda oblasť, ktorá nám ukazuje ten chart toho daného finančného inštrumentu. V tomto prípade som si vybral zlato. A tu nám máme dole možnosti prepínania si jednotlivých časových rámcov. To znamená, že či už je to 1 deň, 7 dní, 30 dní a tak ďalej. Niektoré komodity alebo niektoré finančné inštrumenty majú iné časové rámce, pretože je tam vyššia volatilita, rýchlejšie sa menia. Na pravej strane máte možnosť, to znamená, že ideme sa, povedzme, v tomto prípade máme to zlato, na pravej strane máme takéto základné obchodné rozhranie, to znamená, že obchodujeme si alebo zadávame si, akú čiastku chceme do toho obchodu vložiť. Sme teraz na practice account, zrovna v tomto okamžiku tu mám nejakých $6,151 a môžem si zvoliť, že akú čiastku budem obchodovať. Z hľadiska takého trénerského, alebo teda tréningového by som povedal, že pokiaľ máte na reálnom účte 10 eur alebo 100 eur, tak obchodujte s čiastkami, ktoré sa budú skôr približovať k tým reálnym vkladom, ktoré budete reálne robiť, alebo teda nejaký ten násobok alebo alikvotnú čiastku. Dobre, čiže tu na vkladáme možnosť, tu je nejaký násobok, ten necháme teda čím menší na začiatku, tým lepšie. A tu nám máme teda možnosť kúpiť danú pozíciu, to znamená, že ideme do longu, to znamená, že budeme rátať s tým, že cena danej komodity bude rásť, alebo môžeme ísť do shortu, to znamená, že cena danej komodity bude klesať. Ešte sa k tomu vrátime, takže zatiaľ nebudem ani kupovať, ani predávať, nechávam to len tak. Takže základná obrazovka nám ukazuje daný finančný inštrument s klasickým sviečkovým grafom, kde teda červené znamenajú pokles ceny, zelené znamenajú rast ceny v danom časovom okamžiku. Ten graf si môžeme potom upravovať týmito štyrmi indikátormi, to znamená, že mením graf na čiarový, sviečkový, prípadne ďalšie typy. Potom si môžem určiť rovnako aj časový rámec toho grafu. Potom takisto si môžem sa pozrieť na nejaké grafické tooly, to keď si vytváram povedzme nejaké kanály, support, resistant a tak ďalej. No a toto je takisto asi druhá najkľúčovejšia oblasť tej platformy, a to je totiž, že aké indikátory v tom danom grafe budem používať. Ja si ich teraz odstránim,
Nemám tu ani jeden, to znamená, že vidíte, že v tomto okamžiku mám pred sebou len čistý sviečkový graf s nejakým časovým rozpetím a pokiaľ chcem a mal by som teda pracovať s technickou analýzou, tak budem potrebovať k tomu nejaké indikátory. To, aké indikátory, ako ich nastavať, to už je ďaleko za rámcom tohto videa, ale povedzme, pozrieme sa len na nejaké populárne, ktoré sa používajú, MACD alebo RSI, ktorý je taký klasický, len si ho tam zadám nejakým spôsobom, ho nebudem teraz upravovať, to znamená, že vidíte, že v danom grafe mám sviečkový graf a plus tu mám nejaké, tu mám teda ten RSI indikátor. Dobre, takže máme tu základnú alebo hlavnú časť tej platformy, máme tu možnosť kúpa predaj, máme tu account. Teraz k výberu pridanie alebo výberu toho finančného inštrumentu alebo new asset. Tu na vidíte, že máme FX options. To je práve to, čo sa podobá do istej miery binárnym opciám, kde vlastne kvázi, poviem to tak, stavím na rast alebo pokles ceny daného inštrumentu. Opäť nepôjdem do toho veľmi do hĺbky, naštudujte si to, ak potrebujete. Tu nám môžem obchodovať forexové páry, môžem obchodovať akcie. Treba si uvedomiť, že niektoré akcie sa nie vždy dajú obchodovať, pretože burza, na ktorej sú obchodované, tak môže byť napríklad zavretá. Dobre, povedzme, že by sme chceli si vybrať akcie firmy. A to už je zase taká otázka, že do ktorých akcií investovať, do ktorých nie. No, povedzme, že tu máme nejakú Airbus, to znamená, že doprava letecká, tá v tomto čase dostáva celkom na frak, takže tu by som si asi nevybral, ale čisto z technických dôvodov, keď si tam teda chcem pridať nejaký nový asset na ten graf, tak teda pridám a už tu vidíte hore, že mám ďalší asset, takže mám tu zlato, mám tu teda italskú poštu a môžeme si vybrať niečo z krypta, takže krypto, pozrieme sa na Bitcoin, pridám si ho tam. Je to preto, že vlastne keď obchodujete, tak si môžete rozkliknúť viacero finančných inštrumentov, môžete mať niekoľko obľúbených, môžete s nimi obchodovať a máte ich kvázi po ruke, nemusíte ich, môžete si ich teda povedzme favoritnúť. Ideme na komodity, z tých komodít teda vidíte zlato, ropa, striebro, platina. Ideme teda do ETFs, čiže tu máme napríklad SAP 500, otvoríme si ho. Inak to grafické rozhranie je naozaj super, istým rizikom môže byť, že keď máte pomalší počítač, tak to nebude počítač stíhať. Môžem si povedzme rozvrhnúť, že chcem mať povedzme štvorčart, áno, to znamená, že mám otvorené, toto zavriem, mám tu 4 asety a chcem ich vidieť všetky naraz na jednej obrazovke, takže ich vidím pekne všetky naraz a môžem každý jeden pozorovať a môžem predávať a kupovať podľa ľubovôle. Inak zase je to o tom, keď máte viacero monitorov, tak by to bolo pravdepodobne lepšie, pozatváram si, znechám si tú taliansku poštu. Okrem teda tých asetov, ktoré nájdete tu na, tak tu máme nejaké portfólio, ak mám nejaké portfólio, tu mám nejakú trading history, chat, také tie klasické záležitosti, tu mám vlastne taký ten, povedzme, rebríček víťazov, nejaké market analysis, to znamená, že správy, aj toto, čo je najaktuálnejšie správy, ktoré sa pohybujú alebo hovoria, alebo sú na finančných trhoch a tak ďalej. Tu sú nejaké tutoriály, veľmi, veľmi užitočné, naozaj opäť máte ich vlastne zadarmo, môžeme sa pozrieť, čo tu ešte nejaké alerty, ktoré si nastavujete, keď napríklad nejaká komodita sa dostane nad alebo pod nejakú cenu a tu na nejaký support. Čiže toto je asi ten základ, vidíte, že tá platforma je veľmi jednoducho taká príjemná, zrozumiteľná. Poďme si možno teraz ukázať nejaký nákup alebo nejaký predaj. Ja pomerne rád obchodujem s týmito komoditami. Teraz nám ropa stúpa. Dobre, takže otvoríme si ropu, nastavíme si indikátor. Zase
Nastavenie indikátorov, nastavenie časových rámcov je závisí od toho, že akú stratégiu zvolíte. Takže toto je čisto na vás. Keby sme povedzme pracovali so scalp stratégiou, tak si môžeme dať povedzme 5-minútové grafy. To znamená, že každá sviečka v tom grafe predstavuje alebo mala by predstavovať ten časový rámec, ktorý si tam nastavíme, čiže 5 minút napríklad, keď si dáme, ja neviem, minútový graf, tak každá sviečka by nám mala predstavovať minútový graf a mení sa nám po minúte. A teraz napríklad by sme chceli kúpiť ropu, no tak zase opäť tu na vložím počet a stavím na ropu, že bude rásť. Takže kúpil som v tomto okamžiku ropu. Treba si uvedomiť, že je tam nejaký časový delay, čiže ja síce som kúpil vtedy, keď sa mi zdala, že tá sviečka je v pluse, ale reálne tá pozícia mi ukazuje, že som nejakých mínus 5% s tou danou pozíciou. To navidíte tých mínus 5% aj tu na, rovnako to vidíte aj v tej otvorenej pozícii. Zaujímavé takisto je, že v podobe reálnych peňazí sa nachádzam nejakých mínus 43 dolárov. Čo je dobré, tá pozícia sa dá upravovať alebo nastavovať, to znamená, že môžem si nastaviť automaticky take profit, to znamená, že keď tá pozícia bude 3% v pluse, tak sa pozícia automaticky zavrie. Toto je veľmi dôležité a veľmi užitočná funkcia, lebo to znamená, že môžete jednoducho nastaviť alebo zadať platobný alebo obchodný príkaz, neplatobný obchodný príkaz, nastavíte si take profit, stop loss a odchádzate a ten systém automaticky potom to rieši za vás. Takisto si môžem nastaviť stop loss a tuto vás sem poprosiť naozaj, dbajte na to, hlavne keď obchodujete s reálnymi peniazmi, aby ste si nastavovali nejaký stop loss, aby sa nestalo, že ten broker spraví margin call, čo znamená, že nemáte dostatok peňazí na účte a buď vás vyzve na to, aby ste, keď obchodujete s reálnymi peniazmi, aby ste tie peniaze naliali do toho účtu, alebo vám jednoducho zavrie tú pozíciu. Takže povedzme, že neúplne disciplinovane si nastavím teraz stop loss na 10%. Trailing stop je akoby pohybujúci sa take profit. Ten si nenastavím, i keď môžem, prečo nie. Naštudujte si to, aj sú tam aj poznámky ku každej tej funkcionalite, takže je dobre to študovať. Dobre, čiže vrátim sa naspäť, mám teda nastavený, som to neuložil, takže mi to zmizlo, takže beriem, ja neviem, 4% do plusu, uzatváram pozíciu, keď som minus 10%, trailing stop a apply. No a teraz vlastne mám tie veci zadané, tu na vidíte, že tá pozícia musí ísť na túto úroveň, kde vlastne mám auto close na plus 4% alebo na minus 10%. Môžem tú pozíciu nechať otvorenú, uvidím, ako sa situácia bude vyvíjať. Dobre, poďme ďalej, poďme na tú taliansku poštu. Povedzme, že tam chceme investovať podstatne menej. Napríklad chceme investovať z toho practice account, chceme investovať len 100 dolárov, násobok 5, ono sa to ani nedá veľmi zmeniť v tomto. Tu nás už môžem dať auto close. To znamená, že už keď idem vstupovať do tej pozície, tak už si zadávam tie dáta, ktoré mi nastavujú ten systém automaticky, takže zase si dám povedzme 4. Ono, hovorí sa, že to je jedno z takých tých pravidel, že by ste mali mať risk-reward ratio minimálne 1:2, to znamená, že keď si napríklad zadám tu na mínus, že 4% maximálne do mínusu stop loss, tak tu na by som mal mať plus 8%. To znamená, že v tomto prípade mi stačí, neviem, či to poviem presne, opravte ma, 50% na úspešnosť, pretože s každým investovaným dolárom v tom obchode získam 2. Hej, alebo keď investujem 2, tak získam 4, keď investujem 4, získam 8. Ale dôležité je, že vždycky pri každom obchode, ktorý som plusový, som dvojnásobne
alebo to je risk ratio 1:2, alebo trojnásobne teda 1:3, že na jeden riskovaný dolár rátam s tým, že získam 3. Nikdy by to ratio nemalo byť, alebo nikdy by to nemalo byť opačné. No, je to zase o osobnej disciplíne a o nastavení si pravidel, že naozaj, keď chcete skutočne byť dlhodobo profitabilný, tak toto je jedno z kľúčových pravidiel. Takže tým by som to mal mať nastavené a dám si na buy. Hej. Takže tu na vidíme, že pozícia sa mi automaticky uzatvorila v strate, takže zafungoval stop loss, OK, stratil som minus 80 dolárov, našťastie ma to veľmi neboli, lebo to boli fejkové peniaze, ale ide o to, že ten stop loss, keby to bolo ešte viacej, zoberte si, že som investoval, hej, môžem sa pozrieť na trading history, tu som mal otvorenú pozíciu na olej a hej, pozícia bola automaticky uzatvorená s tým, že som mal nastavený stop loss na 10% a som v strate 10%, 800. Keby som napríklad nechal nenastavený stop loss, tak je kľudne možné, že môžem stratiť celých 800 dolárov. Takže ono sa ďalšie také pravidlo, ktoré sa hovorí pri obchodovaní na burze, je, že by ste sa mali naučiť pracovať so stratami. Ako náhle ste v strate, tak tú stratu by ste mali uzatvoriť čo najrýchlejšie. Takže olej alebo ropu sme jednoducho neodhadli úplne správne. Môžeme to skúsiť na prepad, že čo sa stane. Tak, máme otvorenú pozíciu na talianskej pošte. Máme? Nemáme, neotvorili sme ju, takže budeme sa spoliehať na to, že v tomto prípade naozaj nehovorím, nepracujeme s indikátormi, je to čistý odhad, áno, takže prosím vás, neberte to, že sa rozhodujem na základe niečoho, tak by to malo byť, na základe tých indikátorov, preto ich tam nemáte pre srandu králikov, ale preto, aby ste na ich základe vedeli urobiť fundované rozhodnutie, ktoré vám vysvetľuje, áno, v tomto prípade ideme do longu alebo do shortu preto, lebo a máte tam nejaké indikátory, ktoré to vaše rozhodnutie potvrdzujú. Dobre, klikneme si teraz na buy a vstúpime do longovej pozície s investíciou 100 dolárov. Áno, a tu na už zase vidíme, v rope sme minus 5%, v italianskej pošte sme minus 1,6. Skúsme si otvoriť ešte jednu, nejakú poslednú pozíciu, platina. Tu nám vidíte, nám klesá, takže skúsime ísť do shortu a skúsime teda opäť vložiť 100 dolárov. Zase čisto len to ukazujem ako funkcionalitu, robím náhodné rozhodnutia, takže neberte to nejak, že je to postavené na nejakom fundovanom alebo sofistikovanom základe. Nie, je to čisto len... Á, výborne, takže sme v pluse a v tomto okamžiku zatvoríme pozíciu a zarobili sme pri 100 eurovej pozícii 1 dolár aj 13 centov. Trošku nám to laguje, áno, stratili sme prepojenie, takže to sú práve také tie nedokonalosti tej platformy, že síce uzatvoríte pozíciu, ale pokiaľ sa samozrejme ten príkaz na server neodošle. Čiže vidíte, že zatvárali sme na 1,13, ale 1,13, ale už sme na 1,19, takže tu nás sme získali 1%. Pozrieme sa do histórie, áno, vidíme, že v tomto okamžiku... A toto je práve na tom fascinujúce, že keď si uvedomíte, že za minútu, ani nie za minútu, som zarobil pri investícii 100 dolárov 1 euro. Áno, samozrejme, z hľadiska nejakého absolútneho, je to absolútne smiešná, akože nepodstatná čiastka, ale teraz povedzme, predstavme si, že by som povedzme tam mal tu na nie stovku, ale tisícku, čo si môžete skúšať a už by tam nebola jednotka, ale už by tam bola desina a to ste vlastne zarobili za kvázi jednu minútu. A to, čo je najviac fascinujúce na tej platforme alebo vo všeobecnosti na obchodovaní s burzou, je takisto aj najväčším nebezpečenstvom, pretože tá ľahkosť, ktorú v tom vidíte, tak takisto vám môže zlomiť väz. Takže toľko asi k platforme IQ Options, berte to ako naozaj také základy, buďte opatrní pri tom investovaní, veľmi veľa sa učte, študujte technickú analýzu, hrajte sa s tým fejkovým accountom a keď naozaj budete mať vytvorenú nejakú stratégiu, tak až potom sa pustíte do reálneho obchodovania.
A ja vám môžem povedať, že ani to vám ešte nebude garantovať, že naozaj nejaké reálne peniaze zarobíte. Čiže, aby som to zhrnul, tá možnosť tu je, je to proste burza ako taká, je nástroj, je miesto, kde môžete online zarábať peniaze, čo ale automaticky neznamená, že tie peniaze naozaj aj zarobíte. Pokiaľ by ste mali k tomuto videu nejak dlhšiemu videu, žiaľ je toho dosť, kľudne dajte to do komentárov pod videom. Pokiaľ budem vedieť, tak vám na to odpoviem. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, dajte mu like, prihláste sa na odber. Takisto nezabudnite navštíviť moju webovú stránku, kde nájdete kopec bonusov zadarmo. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a vidíme sa opäť niekedy pri ďalšom videu. Majte sa.